Poďme hore, spravíme si točky. Železné meče a poďme dole. Jasné, ja si tu ešte chvíľku nafarmím. OK. Na hodicu, že? No veď práve. Podávaj. Teraz som sa tam prebodal, ale to nikto nespozná. Ja si verím, že ja to dopravím. Teraz pomôcem. Fúha, 4 spiderovia. OK. Help me, rýchlo. Help me. Zabij tam. Tu je teda. Ja mám 2,5 HP. Holou rukou. Poďme naspäť. Kokos, vieš koľko ich tu je? Poďme Oni sú tu naspäť. na pavučinu, všetko. Poď naspäť. Jak sme Oni sú prišli. tam minimálne 4. Pomoc. Hore, ako hore? Hej, máš torčku? Hej, mám. Neviem, jak sa dostať hore. Došla mi sekerka. Dávaj, ja sa tu o nich postaram. Utekaj. A odkiaľ sme to prišli? Tam. Odtiaľto, na čo chceš torčku? Veď, jak sa tam dostať, ja tam nič nevidím. Tu? A ideme hore. Tak čakaj. Hej, to je to. Čakaj, uhni ešte. Tu treba dať toto. Poďme hore. Wow, čože? Hej, čo tu robí? Wow, jaké šťastie. Že baňa. Ja som nikdy nenašiel baňu odrazu, teraz nájdeme. Ja som ako našiel, ale... Neviem, ako to robíte ľudia, ale ste proste šťastní. Wow, bane. Nádhera. Pekné creepera, čo? Pekne sme dali tomu. Máme tu niekde endermana. Mám taký pocit, že máme dočinenie s endermanom. No, a ja som si to hovoril. Ale so šedou ovcou, ktorú... Židoný, keď sa Idíte. posáže. Tak ty tu robia na rybačku. Drž mi palce, nech niečo chytím. No, možno. Minule sa mi stalo, môžete napísať, prečo to tak je, že som z vody vyťahol styk alebo pavučinu. Jasné. No, ja som sa tam chytil a ja som vyťahol... To vážne? No a vyťahol som styk. To len tak náhodne, ako, alebo to si ho tam hodil. Nie, náhodne proste. To vážne, ale No. teraz... Áno, to je ako ryba, keď tam plavala a zrazu som styk alebo pavučinu vyťahol. To je dobré. Tak keď som tak vyťahol diamant, Chcel by to drevo. no ja Na mám... torčky. To by možno chcelo, tu nič nechytím. Nerobte sa, ani som na ľudia. Keď tak pôjdeme aj na loďkách na nejaké šíre more. No, to už sme mali. Á, už budem mať časy. Ty creeper jeden hnusný. Už sa mi tam niečo bude. Jo, čože? Ty robíte srandu, vieš čo som Čo je? chytil? Čo si chytil? Čiernu farbu som chytil. Kúkaj, čo som chytil. Jo. To je jo? No tak to je jo. Na čo ty tu je hen, ty to? Ja sa tu teším, že chytím prvú rybu, si ju dám upiec. A ja to chytil. A ani nejaká jaskyňa. Ja tu nemôžem oné. Na švihne. Hej, ja nemôžem trafiť. Dobre. Poď sem. Ja som ti hovoril, že v tej vode sa dá chytiť všetko. Takže si za chvíľku chytím aj chrípku. Čo tam točí? Že točíš. Vieš, koľko tu toho je? Enderman! Sice Serious, hovno z Enderman! toho máme, čo sa nám hento vymazalo. A to je jedno. Teraz kde bývame, áno? Sedlo som chytil! Juhu! Jasné. Kúkaj. Hej, kde je? Ja som chytil sedlo. Tu je. Kúkaj. To jako? Ja neviem. Poď, ty na ryba... To je dobré. Ty máš za to asi pavučín. Mám dosť pavučín. Čo sa to vlastne osedla v tomto Minecrafte? Ma to je fakt zaujímavé. Prasa? Pôjdem to skúsiť potom. Ale, jako, že sedlo vyťahneš z vody, tomu nerozumiem trochu. Asi tam umrel kôň, vieš ako. Áno, áno. Kôň, ktorý v To by tomto... to najprv musel byť nejaký. No veď práve, že nie, v tomto Minecrafte kôň, tak tam umrel. Ako ja nechávam, ja tu vidím bublinky behať a ja vyťahnem sedlo. Pochopíte to? Chytám ryby a ja vyťahnem všetko okrem ryby. Čo si ešte videl? Tú čiernu farbu, čo? No. Chcem chytiť jednu rybu a ja ti dám potom. Kde bývame? Aby to videli diváci. A už je niečo. Tu je mushroom, tam je ďalší mushroom. A mám to! Poď ku mne. Ja som toto, presne som to. Poď domov. Domov poď. Čo si našiel? Rybu? Jednu rybu. Poď domov. Jakú peknú celkom. Že? Poď domov. Chcem ti ju dať. Môžeš ju zjesť? Môžeš ju zjesť. Tu máš. Nech je sranda. Nech diváci uvidia. Na. Papaj. Prečo surovú? Papaj.
On sa nedá upiecť. Dobrú chuť prajem. Je mi zle. To je dobré. Je jedovatá. Hej, tam je slime. Pomoc. Prečo tu... What? Aha, slime. Ja moc toho nevidím. Slime. Čo? V tomto Minecrafte je slime? What? What the hell? Idem ešte chytať ryby. Hej, nie, meso, zombiči. Je mi trochu zle. Teraz mu bolo. To je dobré. Že keď mi sa dostal čilovať, to je taký zvláštny pocit. Kde to je? Ja chcem spraviť udicu. Máš dostatok pavučín? Pavučiny by aj boli len. Prečo sa mi tá udica nemína život? Nechápem. Nemíňa. Koľko to stojí pavučín? 2. Máš dostatok, lebo ja mám u seba jednu, keby náhodou potreboval. Ja mám. A chod na iné miesto, nebudú to deja. Chod na nejakú horu. Hej, to je také šťastné miesto. To tvoje. Nechod mi tú vodu, mi to nejde. Nech mi to neodplašíš. No, ja. Za mnou ešte prídu. A hoď si inde tú udicu, nehoď si pri mne. Nehač to tam to ja hodil, hlavne. Kde si to hodil inde? Creeper je za tebou. Neviem. Ja ho chytím. Mám ho. Juhu. Videl som, ak si ho Ja som Magor. Ja som Rýchlo, Magor. chod tam. Sú tam všetky veci. Choď tam ty. Veď tu sú hneď, ja nebudem brať tvoje veci. Oni sú hneď tu. Tak to som moc neurobil, dobre, že som si priťahol creepera. Tak asi aj nie, ale... Ja by som to končil chytiť nejakú dobrú rybu. Nie, chytím jedovatú rybu a hen také blbosti. Vždycky všetko možné, okrem toho. No ja mám udicu. Udica. Povedať, čo chytíš. Ak niečo chytím. Ak nechytíš náhodou chrípku miesto ryby. Takže utekaj. Nič. Poďme to hodiť inde tuto. Také máš šťastné miesto. Ešte tam máš hore nejaké pavučiny, niečo tam ešte je. Áno? Tam ešte je, tak potom to, si to zober radšej. Ja to nevidím. Ja niečo vidím. Aj vo vode ešte čo si pláva. Jasne. No, Ne, to tam nevidím. tuto, vidíš, tuto a tuto ešte. Tuto je stavím niečo. Vidíš? Tak to potom keď tak zober, alebo nechaj tam tiež bude asi iba štrka, hen tam sú pavučiny, čo si. Tam je jaskyne, tak sa tam rovno môžeš ísť pozrieť. To je slepá ulička. Už tam niečo ide. Nechytil som nič, že som to moc skoro vyťahol, ja som Ty si Magor. Nevadí, no. Hej, ty si hodil pri mne. Dobre, idem ti skôr niečo chytiť. Skôr do stredu si to mohol hodiť, len to neviem, či niečo chytíš. Tak ja viem ako, ale... Za pokus to stojí, nie. To je dneska, bude celý deň o tom, že sa bude chytať. No. Natáčame presne 24 minút. Takže dáme to do 30 a skončíme. Nebojte sa, samozrejme, že dáme o mnoho viacej videí. Ak sa vám to bude samozrejme páčiť, tak like, boli by sme radi. A samozrejme aj za ten odber nejaký. Áno, začína sa zvečeriavať, takže ja si ešte raz nahodím a idem. A ja ešte raz. A Bože, mi sa tam akurát bublinkalo. Ma švihne. Ja mám také šťastie. Vidíš ako. No poďme. Dáme tomu 20 sekúnd. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Kašľ na to, utekám domov. Čaute. Poď domov, bude tam niečo. 8, 7, 6, pri dome máme 5, ochranku potom. 4, 3, 2, 1, 0. Pri dome je potom ochranka, tak zavieram dvere. Nie, to nemôžeš. No, ešte to môžu ostrovovať. Bude, no, nesmieš šmeť, ja som akože duch. Ty si len turista. Takže, my nemáme žiadne... Máme. Sedlo mi neopája zobrať. No, možno. Je to moje sedlo, neskúš mi ho zobrať. Fakt mi ho neber. Ja ti povedal, že možno. Neskúš mi ho zobrať. Ja ti povedal, že možno. Ale nie. Tak. Mám dve torčky, fúha. Kúkni sa do čistky, prosím ťa. Kúkaj na to. To koľko ty... To si robíš prdel. To
Koľko je toho? Ja On ne- sa to rozmnožuje, či Ja čo? neviem, čo to urobil. Mi to zrazu ukázalo, že mám toľko. A pozri. Ja viem z jedného. What? Z jedného sa mi stalo hento, to bolo bulkako. Mne sa nevadí. Jako, už nemusíme schytať aspoň hen chobotnice. Nemáš také drevo náhodou? Prepač. A hodni tam tvoju udicu. To je moja. Ja ju mám v ruke. Hej, tak hojú do pete. Takto. Mám ťa zapriahnutého. Zatvor dvere. Dobrý deň. Ďakujem. Tam je prasa. Neskús mi to brať moje, neber mi ho. Adam, daj mi ho tam. Ja iba skúsim, či to ide. Ale ty ho potom osíľaš, bude potom tvoje. Nebude. Bude. Nebude. Kašli na to si hovorím. Asi ani nejde osebať. Nejde? Asi nie. Mám pol HP. Skaž na to, potom to vyskúšame. Daj mi ho do čistky. Prečo som zvesil obraz? Ty si mi... Ten škaredý. Ten takisto. Hej, Jo. Ty si magúr. Sorry, poď. Ty si... Ale ja si nevieš, že máš furt ešte pol HP. Naň tvoje veci do čistky. Na Česku máme dosť plnú. Máno. Pomoc. Tak hovoríš, máš ešte pol HP. Ako má zase plné HP, no. Áno, mám zase srdiečko. No, udicu. To bolo moje. Toto bolo moje. Nechaj tam zo pár torčiek, pôjdeme. Toto? Dobre, ja sa idem nájsť. Ja nemám čoho. Mne chýbajú ešte 3 HP, ale... Pôjdeme ešte na rybačku. Jak sú tam prišli? Nie teraz. Ne? Na teórii teraz na rybačku. Chcel by to spať. No, Ja som mal postel. ja som mal vlny, keď sme tu zomreli. Nemáš na to postel moju? Nie, Tak ja som ju mal. tak ti zdalo, že ty si nehovoril. Ale luxusný domček, no. Koľko natáčame? 28. Nechceš tam byť mesa si dať? Nie, ďakujem. To viem, ja som dobre nespravil. Nemám nič na jedenie. Keď nezobúčilo sa samozrejme. No tak potom nie. Fakt je to tu baklažan. Nie je to baklažan. To je farba. Ja to na do prekladača a na budúcej časti sa dozviete, že čo to je. Ak to náhodou neviete. Tak podľa mňa to budú všetci vedieť okrem nás. Takže do komentárov píšte, jak som povedal. Jaké by môžeme ísť natáčať, čo sa vám páči, nepáči, kritiku samozrejme akceptujem, keďže je to naše prvé video. Ale ja nie. No, tak to uraziť. Takže dneska sa s vami lúčia. Ešte nie. Áno Ešte už. pôjdem na rybačku. Dobre, tak mimo kamery pôjdem na rybačku. Takže dneska sa s vami lúčia Adame a Petrik. čaute, majte sa dobre. Zajtra. Čus. Majte.